Čau maturant, máš strach? Nevadí, my ti pomôžeme. Čaute, vítajte pri 6. epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka, formalitka. Dnes sa ponoríme do diel dvoch známych slovenských autorov, Pavla Orsága Hviezdoslava a Andreja Sladkoviča. Približíme si ich známe diela Hajníkova žena a Detvan, pozrieme sa na ich obsah, hlavné myšlienky aj to, čo ich robí aktuálnymi dodnes. Začneme Hviezdoslavom a dielom Hajníkova žena. Povedz nám niečo o jeho živote. Písal v období realizmu, narodil sa vo Vyšnom Kubíne na Orave. Vlastným menom Pavol Orsák. Vyštudoval právo v Prešove, skoro celý život pôsobil ako advokát v Námestove a v Dolnom Kubíne, kde je pochovaný. Hviezdoslav pochádzal zo schudobnenej zemianskej rodiny. Aké sú jeho známe diela, ktoré zaraďujeme do veľkej epiky? Najznámejšie literárne diela so zemianskou tematikou sú eposy Ežo Vlkolínsky, Gábor Vlkolínsky. V lyricko-epickej skladbe Hajníkova žena zobrazuje spoločenský rozpor medzi šľachtou a ľudom. Téma epických diel je obraz slovenského zemianstva ako upadajúcej vrstvy na Slovensku. Podľa Hviezdoslava zemania mali splynúť so sedliactvom. Okrem Pavla Orsága Hviezdoslava vo svojej tvorbe upadajúce zemianstvo zobrazovali napríklad Martin Kukučín, Svetozár Hurban Vajanský a Janko Kalinčiak. Prečo Hajníkovú ženu radíme medzi lyricko-epické skladby? Spája prvky lyriky a epiky. Lyrika sa prejavuje prostredníctvom reflexií, opisov prírody, vkladaním lyrických piesní. Epika sa zase prejavuje dodržiavaním postupov klasických epických žánrov, napríklad postavy a príbeh. Odkiaľ získal námet na toto dielo? Námet pre Hajníkovú ženu získal vo svojom rodisku na Orave, v Hájovni, na podvrší pod Babou horou. Vzor literárnej postavy manželského páru Čajkovcov a ich vlastnosti, práca a vernosť. V niektorých motívoch Hajníkovej ženy sa odrazila advokátska prax, napríklad súdny proces a vražda. Aká je kompozícia? Úvod tvorí pozdrav, teda je oslavou prírody, potom nasleduje 15 kapitol a končí sa to záverom, ktorý má názov S Bohom. Aká je forma a kompozičný prostriedok? Forma je 8 až 9 slabičný jambický verš. Hlavným kompozičným prostriedkom skladby je kontrast, teda opak, medzi svetom chalúp a kaštieľov, medzi morálkou ľudu a šľachty. Aké prvky sa nachádzajú v diele? Sú tu zastúpené romantické aj realistické prvky. Romantické prvky, napríklad príroda, bohaté opisné a reflexívno-lyrické vsúky, mocný citový život hrdinov, ľudský život spätý s prírodou. No a realistické prvky, napríklad úloha šľachty v spoločnosti, členenie postav podľa reči. Ako je vyskladaný dej? Dejová línia sa vnútorne rozvíja podľa klasickej dramatickej štruktúry od expozície cez kolíziu, krízu, peripetiu až po katastrofu. Príroda je akoby súčasťou deja, niekedy predznamenáva priebeh nasledujúcich udalostí. Opis prírody okolo Hájovne tvorí súčasť kontrastu chalupy a kaštieľa. Súčasťou skladby sú piesňové vložky. Zlo, ktoré má nastať, vopred vidia v sne. Napríklad Hanka pred návštevou kostola, ktorom ju poprvýkrát uvidí mladý Viláni. Hankina matka má v osudný deň taktiež sen, v ňom sa jej oznamuje dcérino nešťastie. A teraz poďme na konkrétny dej diela Hajníkova žena. Povedz nám, čo predstavuje expozícia, teda úvod v diele. Expozícia je úvodná časť deja, ktorej sa zoznamujeme s hlavnými postavami a prostredím. Čitateľ sa zoznámi s Hájovňou, ukrytou v lese, stojí tam ako pevný hrad. Umocňuje ju sila prírody, vrchy a mocné stromy. Starý hajník, Čajka, zomrel a jeho syn Miško sa rozhodol ísť do kaštieľa požiadať o túto službu. Pán Viláni sa k nemu správal povýšene, ale namiesto ho prijal. Miško požiadal Hanku o ruku.
príroda vítala mladú pani Čajkovú. Keď už poznáme úvod a postavy najmä Hanku a Miška Čajkovcov, poďme sa pozrieť na to, čo naruší ich pokojný život, čo predstavuje kolíziu. Čo je kolízia a kde nastáva? Kolízia predstavuje vznik konfliktu, uvádza dej do pohybu. Hviezdoslav opisuje nedeľu, keď sa vyobliekaní Čajkovci vyberú do kostola. Tu si Hanku všimne mladý Artuš Viláni. Artuš v lese prekvapí Hanku a ona pocíti strach a predtuchu. Konflikty medzi postavami narastajú. Artuš sa dobíja do horárne, no Hanka sa zamkne a nevpustí nikoho. Čaká na Miška. Večer mu nič nepovie o nepríjemnej návšteve. Situácia sa však postupne vyhrocuje. Ako by si vysvetlila krízu v tomto diele? Čo sa deje ďalej? Kríza je vyvrcholenie konfliktu. Zrážka medzi hlavnými postavami. Páni zorganizujú poľovačku na jelene. Artuš poníži Miška verejnou fackou a prikáže mu, aby prenasledoval jelenia desatoráka. On sa zatiaľ vyberie do hájovne, kde Hanka obrane svojej ženskej cti Artuša zabije. Miško tuší niečo zlé a beží domov. Hanka mu musí sľúbiť, že nič neprezradí a vinu si zoberie na seba. Tento moment zásadne mení celý príbeh. Ako sa dej vyvíja po tomto zvrate, teda peripetii? Peripetia je nečakaný obrad v deji. Tým, že Miško preberá vinu na seba, čaká vo väzení na súd. Hanka žije u rodičov, ktorí jej vyčítajú mužov čin. Ona to neunesie a pometie sa. Túla sa po okolí, jej matka od žiaľu zomiera. Po roku nastáva posledný deň súdu. Miško stále bráni Hanku, ale ona vtrhne do pojednávacej miestnosti a priznáva sa. Blížime sa k záveru, teda ku katastrofe. Ako sa celý príbeh nakoniec vyrieši? Katastrofa je rozuzlenie deja. Miškov život s pometenou Hankou je ťažký. Počas búrky sa rozvodní rieka a odnesie most. Miško v tom momente zachráni starému Vilánimu život, ktorý im odpúšťa. Hanke sa počase narodí syn a ona vyzdravie. V lese i v hájovni opäť zavládne pokoj a mier. Od realistického zobrazenia života sa teraz presunieme k romantizmu a pozrieme sa na tvorbu Andreja Sladkoviča. Vlastným menom sa volal Andrej Braxatoris. Povedz nám niečo o jeho živote. Andrej Sladkovič sa narodil v Krupine, študoval v Banskej Štiavnici, Bratislave a v Hale. Ako evanjelický kňaz pôsobil v Hrochoti a v Radvani, kde aj zomrel. Radvaň je dnes súčasť Banskej Bystrice. V akom literárnom období písal? Písal v období romantizmu, patril k najkultivovanejším slovenským básnikom. Jemu prvému sa podarilo v novej spisovnej slovenčine vytvoriť ucelené básnické skladby. Jeho najznámejšie básnické skladby sú Marina a Detvan. Teraz sa presunieme na Detvana. Čo bolo cieľom autora? Detvan bolo jeho druhým vrcholným dielom. Hrdinom je sám slovenský ľud. Detvan mal spĺňať buditeľské a národné poslanie. Cieľom bolo poukázať na hodnoty ľudu. Prvým vrcholným dielom bola Marína, na ktorú súčasníci reagovali kriticky. Odsúdili ju ako nenárodnú, príliš osobnú, vyčítali Sládkovičovi, že sa nezaoberal témou národa a vlasti. Aby sme sa v diele lepšie zorientovali, povedz nám, ako je Detvan vystavaný. Skladá sa z 5 spevov, každý spev má svoj názov. Prvý spev sa volá Martin, druhý Družina, tretí Slatinský jarmok, štvrtý Vohľady a posledný 5. Lapačka. Aké sú hlavné postavy, s ktorými sa v diele stretávame? Hlavnou postavou je detviansky mládenec Martin Hucovie, ktorý je odvážny a čestný. Ďalšou postavou je jeho milá Elena. Tieto postavy sú idealizované. Okrem nich v skladbe vystupuje kráľ Matiáš, ktorý predstavuje spravodlivosť a autoritu. Čo znamená idealizovaná postava? Idealizácia postav znamená, že autor zobrazuje postavy ako dokonalé alebo takmer dokonalé, zvýrazňuje ich pozitívne vlastnosti, ako sú odvaha, čestnosť, krása či morálka
a naopak potláča ich chyby. Kedy a kde sa tento príbeh odohráva? Dej sa odohráva v minulosti, približne v časoch kráľa Matiáša na strednom Slovensku, najmä v oblasti Detvy, prírodnom prostredí, lazov a hôr. Sladkovič teda vytvára obraz takého ideálneho Slováka, človeka, pevne spätého s prírodou a s tradíciami. Skúsme si teraz stručne približiť dej. O čom je príbeh Detvana? Autor nás na začiatku zoznamuje s hrdinom a prostredím pod poľanou. Dej sa začína bojom zajaca so sokolom, ktorý symbolizuje boj dobra a zla. Martin zabije sokola, dozvie sa, že patril kráľovi Matiášovi. V 3. speve sa stretáva s kráľom Matiášom a ospravedlňuje sa mu za zabitie sokola. Kráľovi sa páči jeho smelosť a statočnosť. Kráľ obdaruje Martina koňom a kantárom. Jeho milovaná Elena odmieta kráľa, ktorý sa jej zalieča, lebo ľúbi Martina. Záver je romantický. Zdôrazňuje vernosť záľubencov. V poslednom speve je obraz dramatickej verbovačky na dedine. Martin vstupuje do elitného čierneho pluku kráľa Matiáša, ale pod podmienkou, že si ponechá Elenu, Kroj, Fujaru, Valašku a Vrkoče. Čo majú literárne diela spoločné a čo rozdielne? Spoločnými znakmi sú: oslavujú slovenský ľud, zdôrazňujú morálne hodnoty a silné prepojenie s prírodou. Rozdielnosť môžeme postrehnúť, napríklad Hajniková žena je realistickejšia a rieši morálne dilemy. Detvan je idealizovaný a oslavný. Obe diela nám ukazujú, aké dôležité sú hodnoty ako česť, láska a spravodlivosť. Aj keď vznikli dávno, ich posolstvo je aktuálne aj dodnes. My ďakujeme, že ste nás počúvali. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite nás prezdieľať, napísať nám koment alebo nám dať odber. A nezabudnite, klasika nikdy nevyjde z módy. Čaute!